A teraz vám ukážem jeden z mojich, podľa mňa, top favoritov apartmánov. Poďte sa pozrieť, poďte sa pozrieť. V prvom rade na tú obrovskú obývačku a extra kuchynskú linku, kuchynský kút. OK. Tu môžete dať veľkú rozkladaciu sedačku. A teraz ten výhľad, kde môžete vidieť komplet celú Hurgádu a výhľad na more. Poďte. Ja si myslím, že málo ktorý projekt ponúka takéto výhľady. Môžete vidieť až po mešitu komplet. Panoramatický výhľad na more. Perfektná priestranná terasa pre všetkých tých, ktorí milujú centrum. Toto je ten správny apartmán. A má 2 spálne a aj z tých spální je výhľad na more. Poďte sa pozrieť. Priestranná kúpeľka ešte. Wow. Tak tomu hovorím kúpeľňa. OK. Spálňa číslo 1. Má spoločnú terasu so spálňou číslo 2, ale, ako som povedala, obidve majú výhľad aj na bazén, aj na more. A na verejnej pláži sa dostanete peši za 3 minútky asi chôdzou. Takže mám ešte spálňu číslo 2. Spálňa číslo 2 má takéto obrovské okno, takže tu máte totálne svetlo. A ako som povedala, spoločnú terasu s tou vedľajšou a ten istý výhľad na more. Ja sa to pokúsim otvoriť, ale ide to ľahko. Dobre. A toto všetko môže byť vaše už za 128 000 eur pri platbe v hotovosti a vaše kľúče vám budú odovzdané do konca tohto roka, čiže za 2 mesiace.